160, 170, 180, 170, 200, 210, 220, 230, 231, 97. 237, sedí. Môžeme ísť. Takú dobrú vec. Útulok ako taký vznikol najprv ako občianske združenie presne pred 7 rokmi, teraz sme mali výročie a fungovalo to na báze dočasných opatier. Takže keď sa našlo nejaké zvieratko, zobral sa niekto domov a prostredníctvom fotiek a inzercie sme mu hľadali domov. Takže k venčeniu, psyky sa medzi sebou neznášajú všetky, hej, takže budete musieť ísť po skupinkách, ja vám dám psíkov, budete, ja neviem, traja, dvaja, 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 alebo tak nejak a udržujte nejaký taký odstup medzi sebou, aj keď sa budete materiálne veci, ktorými prispeli naši študenti a učitelia. Neostáva mi nič iné, iba sa poďakovať všetkým zúčastneným, ale samozrejme aj tým, ktorí prispeli a nemohli tu byť dnes s nami. Jedno veľké ďakujem. Ďakujem. Chcem ja teda poďakovať, neviem, kde vznikla táto myšlienka, u koho, ale naozaj tento týždeň bol aj pre mňa veľmi pekný, pretože tie psíky boli šťastné, boli vybehané, boli vyvenčené a nehovoriac o tom, že sa budú tešiť aj z jedla, hračiek a všetkého, čo ste im kúpili. Takže naozaj veľmi pekne ďakujem aj vedeniu školy, aj vám ako študentom.